Čo sa deje? No musím umyť príbory. Musíte chvíľu vydržať. Tímko, ty si to nedomyslel, ne? Však a dneska mne to nemysleli. Ja už keď to vidím pred sebou, tak ja už chcem jesť a nečakať na jeden príbor. Moje jedlo, čo som teraz spravil a som ho teraz jedol, mi veľmi chutil. Chcem seba chváliť, že všetko pojedol, no bodaj by to nezjedol, keď to varil. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.